Takže Baky, máme za sebou první zápas s Panathinaikosem, ale před odvetou nás čeká ještě ligový šlágr se Spartou. Tak jak náročný týden to bude? Tak začali sme v Aténách. V Aténách sme odohrali, myslím, solidný zápas, ale teraz už pozeráme na nedeľný zápas, ligový zápas, príde Sparta, takže očakávam plný štadión, očakávam, že nás prídu fanúškovia podporiť a verím, že spoločne to zvládneme a v týždeň ukončíme nedeľu dobrým výsledkom. Kvůli tomu náročnému programu věříš, že je to teď právě to období, kdy se ukáže ta síla a šířka kádru? Tak ja myslím, že kuci chcú hrať zápasy, chcú hrať veľké zápasy, takže teraz sa to tak dalo dokopy a myslím, že i šírka kádru, i pripravenosť každého jedného jednotlivca v týchto zápasoch bude veľmi dôležitá, takže myslím si, že celý klub sa na to teší, nielen my tréneri, hráči, ale aj fanúškovia, takže verím, že sa vytvorí atmosféra, ktorá naplní tých ľudí a samozrejme s tým spojený dobrý výsledok. Půjdou proti sobě dva týmy, které hrajou evropské poháry, tak čekáš o to kvalitnější a intenzivnější zápas? Tak čakáme európsku kvalitu, pretože tie skúsenosti z Európy sú i na jednej strane, i na druhej strane, takže ja myslím, že nebude to úplne otvorené, že sa to tu bude hore-dole, šanca na jednej strane, na druhej strane, ale i taktika bude zohrávať úlohu, i nasadenie, intenzita, takže všetko, čo sa v úvodzovkách učíme v Európe, tak myslím si, že to v nedeľu bude vidieť. Zápas je vyprodaný, tak myslíš si, že právě domácí prostředí se hraje v tomto šlágru tu klíčovou roli? Tak na tomto štadióne je vždy veľmi dôležité podpora fanúškov a my sa o ňu opierame a verím, že to bude aj tak v nedeľu a že nás poženú za veľmi dobrým výsledkom, pretože tie zápasy v minulosti tu mali svoju emočnú stránku, emočnú kvalitu a dokázali sme ich zvládnuť, takže verím, že všetko sa nastaví tak, aby sme to zvládli.